Rodná viera to je dneska vlastne nadviazanie na staré tradície z predkresťanstva, keď tu fungovala ešte viera v starých bohov, staré bytosti prírody. Na týchto koreňoch vlastne stávame, plus zvyky, ktoré sa dochovali dodnes vlastne, ktoré sú tu stále. Príroda spala ako malé dieťatko, ktorému sa snívajú ružovúčky. Na našej materskej škole máme zaužívané ľudové zvyky, ktoré využívame a uplatňujeme počas celého školského roku. Sú chronologicky zaradené tak, ako postupujú. Kde sa tá morena mohla len skryť? Kde asi tá morena? Vidíte? V komore. Kde je? V komore. Aha, jej sa odtiaľto nechce odísť. Medzi takéto sviatky patrí aj morena, vynášanie moreny. Tento slnovratný obrad pozostáva z niekoľkých častí. Jednou z hlavných častí je výber samotného obradného miesta, jeho príprava, jeho vysvetenie. Tak vlastne sa to robí piesňou, hudbou, spevom. Bubnovaním, hraním na flautu, čím vlastne celý tento priestor sa vyčistí a dá sa na vedomie, že tu teraz bohovia sme. Rodní bohovia, vyzývam vás, príďte na toto miesto. Po tejto časti čistenia priestoru nasleduje časť ďalšia, kde vlastne už vstupujú obetníci do tohto priestoru, kde ich privíta žrec a kladú na oltár svoje obetiny, ktoré chcú darovať Bohom. Obetiny sú vajcia, mlieko, medovina, pravda, že chlieb, strukoviny, obiloviny. Ľudové tradície a tieto zvyky, to sú ako nevyčerpateľná studnica, z ktorej čerpáme stále nové námety, obohacujeme im a každý rok ich proste obohacujeme o nejaké nové rečňovánky, pesničky a nové kroje, ktoré už máme ako taký zásobník, dá sa povedať, že na našej materskej škole. Poslednou časťou slnovratného obradu je vysvetenie modly moreny. Žiadam ťa, aby si odišla z našich krajov. Tu poznáme skoro všetci ako slamenú bábiku, ktorá predstavuje bohyňu smrti a zimy. Ktorá tu doteraz vládla, ale už jej doba skončila, takže ona sa cez vodu, do ktorej sme ju hodili, vrátila späť do posvetia, kde kráľuje. No tak šatku jej dáme dole, vestičku jej rozopneme. My vysvetľujeme takým tým detským spôsobom, že vynášame zlo, vynášame choroby, zimu odnášame a prinášame si do škôlky jar. Vlastne to bol zmysel toho obradu, uctiť si Matku Zem, privítať nové slnko, ktoré nadobúda na sile.
a vyhnať tú zimu z našich domovov, vyhnať smrť. Obrad moreny sa zvyčajne robil v centre mesta, v centre dediny a potom sa tá morena na znak toho, že sa vynášala za mesto a vhádzovala sa do rieky potoka, ktorý bol niekde poblízku. Aký sa blíži, deti, sviatok? Šípačka, Veľká noc. Tak odovzdám každej jednej triede jednému chlapcovi takýto šibací korbáčik. Nech sa páči, Niko. Chceme u detí pestovať tú myšlienku, aby vedeli, že sme Slovania, Slováci, aby si vážili svoju vlast, aby tieto ľudové zvyky, ktoré sú už dávno zabudnuté a ktoré platili po tisícročia, že sú opäť tu. Nevštepujeme ich len deťom, ale aj rodičom, lebo máme veľmi mladých rodičov. Pomáhajú nám pritom aj starí rodičia, ktorí sa zúčastňujú takýchto zvykoch jednotlivých na našej materskej škole, kde nám nejakou tou myšlienkou prispejú a nás o ten, ktorý zvyk obohatia. Keď pri tom obrade ju dostaneme do ruky, tak vlastne do tej moreny môžeme vliať všetko, čoho sa chceme zbaviť. Morena, morena. Ty vládkyňa temnoty. Práve tým, že je tá morena upálená a vhodená do rieky, ona sa vracia, symbolicky sa vracia späť do svojho kryštáľového zámku, kde vládne naďalej smrti a zime. Príprava trvá na túto akciu dosť dlho, lebo keďže máme každý rok nové detičky, každý rok vlastne táto tradícia sa opakuje morena, hej, to je symbol, akože prichádza jar, no ale vždy vlastne sa musíme pripravovať zodpovedne, nacvičiť nejaký program a viesť deti k tomu, aby sme ten zvyk vlastne dodržiavali. Deti veľmi radi spolupracujú na takýchto zvykoch, veľmi sa na ne tešia. Máme pripravené kroje rôzne podľa príležitosti. Máme na škole aj ľudový krúžok Vretienko, kde vystupujeme a prezentujeme našu školu, kde už sa pripravujú mladé ako talenty, či v speve, alebo aj v tanci.